Už takmer týždeň opravuje 20 študentov zo Slovenska a Ruskej federácie pamätníky venované obetiam druhej svetovej vojny. Mladí dobrovoľníci sa symbolicky stretli v Kalínove pri Medzilaborciach. Bola to totiž prvá oslobodená obec na našom území. Podobné projekty obnovy pamätníkov fungujú na Slovensku už dlhé roky. Mládež by si mala pripomínať, čo sa vtedy dialo na Slovensku a v celej Európe. Je veľmi potrebné a dobré, ak sa mladí stretávajú pri takýchto záslužných dielach. Takéto stretnutie však nie je iba o práci, ale aj o vzájomnom spoznávaní. Ich práca spočíva v podstate v nateraní či už tých tankov, tých zbraní, po prípade aj v údržbu okolitého areálu. Pol dňa pracujeme, pol dňa cestujeme po krajine. Je to veľmi dobré. Veľmi sa mi páči, lebo spolupráca s ruskými študentami je výborná. Študentom fandia aj domáci, takýchto pomocníkov si v Kalínove pochvaľujú. Pomník už bol taký nešťaný, no bo videli ste. A teraz už ho dali do poriadku. Ja počítam, že to je veľmi dobré. Mladí dobrovoľníci zostanú v Kalínove ešte jeden týždeň, no a na budúci rok by mala akcia pokračovať aj za účasti mládeže z ďalších krajín. Ivana Vánsová, Slovenská televízia.